Mám pre vás veľkú objednávku na front. Akú veľkú? 1500 kusov teplej spodnej bielizne a gamaši. Dokedy? Máte na to 48 hodín. Prosím? Počuli ste dobre. Si v poriadku? To nič. Toto nemôžeme stihnúť. Ja sa vás nepýtam, či to stihnete. Mimoriadne s Irenou súhlasím. Toto sa za dva dní nedá ušiť. Ríša to iste pochopí. Ríša pochopí toho, kto jej to dodá. Ak to nebudete vy, určite sa nájde niekto iný. Tu v okolí nemáte veľa možností. Vy ste ma stále nepochopili. Ak to nestihnete, Ríša zruší povolenie vašim Židom pracovať v dielnách. A nahradí ich ľuďmi, ktorí pracovať vedia. A samozrejme tými istými ľuďmi nahradí aj ľudí vo vedení Dunaja. Prosím? To ako myslíte? Že to tu budú riadiť ľudia, ktorí dokážu plniť objednávky Ríš. A ktorí hľadajú riešenia, ako sa veci robiť dajú. A nie, ako sa robiť nedajú. Heilendler. Ja som to prerátaval niekoľkokrát a nie je to možné ušiť. Aj keby som zavolal všetkých ľudí z Dunaja, nestihnú to. Ja viem. Tak potom prečo? Premýšľajte trocha. Prosím? Tá zákazka je služba pre vás. Pre mňa? Premýšľajte trochu, Hergot. Snažím sa, ale zjavne mi chýbajú nejaké informácie. Čo sa stane, keď kučerovci nestihnú odovzdať zákazku v termíne? Poveríte správou Dunaja niekoho iného? Správne. Kučerovci totiž nevedeli splniť to, čo od nich Ríša žiadala. A kto iný by mal prevziať Dunaje ako ten, kto ho pozná lepšie ako svoje topánky? Kto nie je vyhlásený biely Žid a kto je maximálne lojálny k Ríši? Ale nie. Ale áno, áno.